si vymýšľa veci, príde do televíznej relácie, vymyslí si, že naša kampaň stála 2 alebo 3 milióny eur, čo samozrejme nie je pravda, ale ani odborníci to nehovoria. Odborníci hovoria o 500 000 eur, pretože viac si dovoliť nemôžeme. Jasne. Pán Matovič, Hnutie Republika nie je na rozdiel od Olano schránková firma, ktorá má 4-5 členov. My si financujeme kampaň sami. Možno, že je poskromnejšia oproti tým vašim 1000 fiatkám, čo tu máte nakúpených. Ale robíme to zo srdca a robíme to sami, pán Matovič. Ja nie som žiadny fašista, vy ste psychopat, pán Matovič. A vy ste kovaný fašista. Ale pán Matovič, najbližšie k fašistickým praktikám ste tu mali vy. Vy ste vládli, vy ste ubližovali ľuďom, pán Matovič. Vy ste nutili ľudí do očkovania. Že sa hanbíte k tomu priznať. A vy, že sa hanbíte priznať, že ste psychopat, toto stále nerozumiem. Pohode, keď vám to pomôže. Ale vy sa hanbíte priznať, taký ste ťažký hrdina. Tuto ukazujete bicepsy, lebo vy žiadne nemáte, pán Matovič. Správate sa ako fašista. Konáte ako fašista, rozprávate ako fašista a keď prídete pred súd, tak zrazu ste predposraní. Poprosím vás, pán Matovič, nechajte vysvetliť pána Uhríka, teda vašu kampaň. Preklopajú, alebo teda aj komentuje Zastavme korupciu, pretože väčšinou tí, ktorí teda investovali do tej kampane, ste vy a pán Suja, malo by to byť zhruba okolo 200 000 eur, ak sa teda nemýlim. Ale poukazujú na to, že ste v roku 2021 kúpili v Nitre 200 000-ový byt. Či tie príjmy, ktoré teda máte, adekvátne zodpovedajú tomu, či už nákupu toho bytu v hotovosti, alebo aj teda investície do volebnej kampane Hnutia Republika. Jednoznačne, že zodpovedajú. Ja len pripomeniem, že nadácia Zastavme korupciu je platená Sorošom. Je to Sorošová nadácia, ktorá teraz podpísala nejakú výzvu, aby Hnutie Republika bolo vylúčené z nejakých politických aktivít, lebo s nami nesúhlasia kvôli aj tomu divadlu Pavla Orsaka, Hviezdoslava a podobným veciam. Takže toto, čiže toto sú vaše argumenty? Toto sú argumenty to, že prečo oni píšu to, čo píšu. Ja môžem byť najsvetejší na svete, ale oni budú písať vždy proti nám, pretože tak ich platia a to je ich zadanie. Čo sa týka toho financovania, pán moderátor, viete, aký je plat europoslanca? Zhruba. Všetci hovoria 8 000 eur mesačne, a dokonca aj viac, keď tam dobre, človek neviem, chodí a podpisuje sa. Dobre, neviem, povedzte nám, koľko je teda plat europoslanca? 8 000, keď je to normálny paušálny plat a plus 300, neviem, 40 či koľko eur za deň, keď sa tam chodíte podpisovať. Ja tam veľa nechodím, teda niektorí sa tam presťahovali, aby sa tam každý deň podpisovali. Ja som radšej na Slovensku. Ale stále, keď si to vynásobíte, že som 50 mesiacov europoslancom, 50×8 to je 400 000 eur. A zo 400 000 eur každý uzná, že sa dá aj vyžiť normálne, teda pokiaľ nežerete, pardon, každý večer na večeru homáre. Zarába aj vaša manželka. Áno, zarába aj manželka a z tých 400 000 sa dá predsa len našetriť a požičať strane 230 000. A ja som povedal jasne našim členom, aj poslancom, šetrite, to bolo 2 roky dozadu, šetrite, pretože skôr či neskôr prídu predčasné alebo normálne voľby a my si tú kampaň budeme musieť vyfinancovať sami. My nebudeme mať štátne peniaze, musíme si to vyfinancovať sami. To sa Jaroslav Naď, ešte ako minister obrany, myslím, neviem teraz presne, či ešte v tom čase bol vo funkcii, v televízii Markíza povedal, že opozičné strany, alebo niektoré opozičné strany sú platené priamo z Moskvy. Neviem, či narážal aj na Hnutie Republika. Sú nejaké financie z Moskvy? V živote sme od Rusov nedostali ani cent. V živote nám nič neponúkali. A keby ponúkali, v živote by sme nechceli, takisto ako ani z Ameriky, ani z iných nejakých zdrojov nepotrebujeme to. Radšej si to budeme dlžiť sami sebe a budeme vo svojich rozhodovaniach slobodní. Druhá vec je, že to hovorí akurát pán Naď. Akurát pán Naď, odchovanec mimovládnych organizácií zo Spojených štátov amerických, ten by mal byť prvý, ktorý by mal byť ticho a nie tu rozprávať o tom, dobre, že kto je. Vaša politika často kopíruje tú kremelskú, aspoň v názoroch. Teda sa pýtam, že či tam nie je nejaký príspevok. Naša politika kopíruje politiku slovenskú, nie kremelskú. Mňa nezaujíma, čo hovorí Kremel alebo čo hovorí Washington, Brusel. Mňa zaujíma, čo hovoria slovenskí občania, že chcú mier, chcú pokoj, chcú prosperitu. Toto sú pre mňa smerodatné a kľúčové ukazovatele, prostredníctvom ktorých sa musíme ako politici riadiť. A nie to, čo hovorí Putin alebo Biden.